5, 4, 3, 2, 1. Hlási sa Studio Morava. Na svobodném vysielači CS. Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Chápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Takže krásný, dobrý povánoční podvečer, dámy a pánové. Dneska máme 26.12. a máme tady pravidelný pořad s Petrem Insiderem, takže Petre, já tě zdravím, jak se máš? Byl Ježíšek štědrý? Tak já zdravím jednak těba, takisto všetkých poslucháčov SVCS, či už viac alebo menej pravidelných. No, ja si myslím, že Ježíšek, či bol štedrý alebo nebol štedrý, poviem to tak, sme spolu, žijeme, fungujeme, sme zdraví, a v prvom rade by som povedal také zamyslenie, lebo hodne ľudí sa orientuje teraz na materiu, na mamonu, že bohatý nie je ten, kto veľa má, ale ten, kto málo potrebuje. To by som tak ešte pred tým, než uvedieš témy, by som toto povedal, hej? A ešte jednu vec. To bolo pekné tohle, no. Ďaká. A ešte jedna vec, že nie je podstatné, ako sa dokážeš tešiť z veľkých alebo z drahých vecí, pretože z tých sa tešíš každý, alebo vie sa tešiť každý, ale ako niekomu urobí radosť aj maličkosť. Že proste človek to nečaká, dostane maličkosť a je z toho radší. Ja neviem, dostane nejakú hračku, ktorú nemal, keď bol dieťa, a stojí to pár káček alebo pár euro, pár dolárov, a má z toho úprimnejšiu radosť, ako keby dostal, ja neviem, kľúče od nového auta alebo od nového bytu. Čiže to sú také pre mňa veci na zamyslenie. No, ja si myslím, že to budou věci k zamyslení pro naše posluchače, protože já, když jsem řešil, nebo řešili jsme spolu s rodinou ty Vánoce letos, tak jsme s dětma tak seděli a teď jsme prostě si říkali, co si nadělíme na toho Ježíška, a teďka jsme tak uvažovali a jsme si říkali vlastně, hele, my všechno máme, prostě to, co jsme chtěli, dřív člověk spoustu věcí neměl. Dneska je taková konzumní doba, člověk se obklopuje věcmi, které třeba nepotřebuje. A tak jsme uvažovali, jestli třeba si nenadělíme to, že někde spolu radši třeba pojedeme a stravíme takový ten krásný čas v tom, že budeme všichni spolu, že se budeme jeden druhému věnovat, že budeme jeden druhému dávat tu přítomnost, že si v klidu povykládáme, popovídáme, rozeberem ty problémy, řekneme si třeba, co nám vadí, co nás naplňuje, co nás trápí. A že prostě třeba si pohrajeme s těma dětma a vnoučatama z naší strany. A že to naplníme takovou tou přítomností sami se sebou, se svými nejbližšími, a že začneme ten svět vnímat trošičku jinak, než to, že nakoupíme dárky a že si za ty dárky koupíme nějakou přízeň. To si nikdy člověk nekoupí a je to takový den, kdy se to rozbalí a zase se řekne a zase příští Vánoce. Ale my třeba máme krásné Vánoce v rodině, protože my už máme děti, které jsou třeba i mimo náš domov. A vždycky toho 24. máme prostě ty Vánoce tak, jako kdyby v tom rodinném kruhu s těma nejbližšíma, kteří jsou v našem domě. A další den máme druhé Vánoce, takové Vánoce na druhou, kdy přijedou i ty děti, kteří už tam třeba nebydlí. A strávíme prostě v té pospolitosti
společně znova Štědrý den, znova včetně večeře, včetně rozbalování dárků, které máme i pro ty naše třeba děti, které už jsou mimo. A máme takové dvoje Vánoce vždycky, které jsou naplněné takové tím, že s tím hlavně, že jsme všichni spolu. Já jsem třeba strašně vděčný za to, že prostě můžeme s těma dětma být, že můžeme být s těma vnoučatama, že vidíme ty rozhařené očička. A myslím si, že spousta lidí to třeba nemá, jo? Že spousta lidí žije odloučeně, žije třeba v nějakém sporu se svými nejbližšími a žije vlastně jako kdyby v samotě. A proto bych jim chtěl třeba tady tak zprostředkovaně i popřát a myslím si, že to jsou i tvá slova, že určitě bys byl, se k tomu chceš připojit, že bych jim popřál, aby ten vánoční čas, třeba i ty první, druhé, třetí svátky vánoční a vůbec ta doba do toho Silvestra a oslava Nového roku byla taková v pokoji, v rozjímání, v příjemných náštěvách, prostě v takovém tom, kdy člověk vysadí z toho schonu, kdy se zapomene na to, že existují na světě nějaké krize a nespravedlnosti a když si budeme přát jako lidstvo to, aby jsme zažili takovou tu blízkost, radost, aby jsme se znova byli schopni uchopit, chápat a pochopit, aby jsme byli k sobě jeden druhému upřímní a aby jsme zkrátka se chovali jako lidi a ne mnohdy, jak to vidíme, se chováme k sobě jako zvířata nebo prostě ještě hůř. Takže to by byl takový můj úvod, já si myslím, že ještě k tomu budu ještě něco dodat a potom přečtu témy a půjdeme do toho. Tak ja si myslím, že si to povedal veľmi pekne. A neviem, ani podľa mňa si môžeme rovno ísť na to. Či? Ako povieš? Tak poviem, podľa mňa že môžeme to přečtu témy. A my to dneska ten pořad bude takový volnější. Bude takový prostě, budeme se snažit i přečíst nějaké vaše dotazy, co nám přišly a budeme se tak s Petrem víc možná o tom bavit, co a jak nás čeká, co jsme zažili. Takže já jdu na ty témy, takže oni, dvojtečka, možnost potlačit jich moc, zjednotěně nás, takže zase použiju ten překlad oni, možnost potlačit jejich moc a sjednotit nás, jako nás všechny. Druhá podtéma je soukromé korporace, zastavme jich moc nad námi pasivním odbojem. Takže soukromé korporace, zastavíme jejich moc nad námi a pasivní odboj. Pasivním odbojom, takže pasivním odbojem. Já už dneska jsem nějaký rozbrnkány. Nie všetci jsou zlí, dvojtečka, rozteďme Krieger, Mobilus, Monarch, Shoreline a Trinity. Možná, že teďka uvažuje se tam ještě Petr dal. Jasně, Ultimate Umbrella. Takže ne všichni jsou zlí, rozstříďme Krieger, Mobilus, Monarch, Shoreline, Trinity, Ultimate a Umbrella. Tak, jsem se z toho vymotal, Peter, a můžeš se toho uchopit. Takže oni, to tvoje day. Lebo no ano, ale no, moment, ale to není moje. To já jsem ne. To nie je, že moje. To som ja ako to bolo nezaužívané. Petr tady mne v začiatku pískoval. To nebolo, že ja som to. A on mi vždycky říká, že se mám víc do toho zapojovat, tak ja ti do toho vlezu ještě hned na začátku, protože mě posluchači píšou, ať konečně víc, jako kdyby otevřeš to tvoje day, co vždycky tam říkáš, a řekneš skutečně a konečně řekneš, kdo jsou to ti oni. Jo, já si myslím, že ty to říkáš, ale asi budeš muset zvolit nějakou formu, která pro ty naše posluchače bude ještě víc, jako kdyby uchopitelnější. Teraz, ako, to znamená, že mám rozvinout pojem day. Aha, no tak to. Jak to ty říkáš, Jak to máš tu zkratku? To nie je zkratka, to som ja nevymyslel, to je fakt. The hierarchy enslaving you. Hierarchia, ktorá ťa zotročuje.
ani povedať to neviem od radosti. Tak vidíš, tak můžeš tu hierarchii prostě otevřít a možná to právě to oni, to dej, nějakým způsobem vysvětlit tak, aby to naši posluchači byli schopni pochopit. A uchopit. No tak ja osobne by som nejak akože neviem, že prečo by to malo byť nejak komplikované, alebo neviem čo jedno s druhým. Podstatné, alebo takto, najpodstatnejšie podľa mňa je, alebo najpodstatnejšia je, podľa mňa je tam jedna vec. A tou vecou je alebo by mala byť by malo byť fakt, že sú to organizácie, ktoré ja som to povedal už predtým, my sme im dovolili, aby sa stali najdôležitejšími alebo najmocnejšími. Ale ja hovorím, že ako však my to môžeme zmeniť. Len mi to tak pripadá, ako keby sme nechceli. Jako chceš tým říct, že máme to plne v rukou? No určite. To je presne to isté, ako to je presne to isté ako na Slovensku, v Česku, ako proste, ja neviem, že ľudia no maximálne kde tu urobia taký protest a nejak extra, ako ja neviem, že kozmeticky sa upraví vláda a to je všetko. Prečo nie sme ako niekto, hej, ale v minulosti to tak naozaj bolo, bo to bola čierna diera v Európe. Rumunsko. A ako je možné, že pred tými 3-4 rokmi, tak zrazu z ničoho nič sa tí ľudia zmobilizovali, dali sa dokopy a bola tam vyše desatina Rumunov, čiže z tých zhruba 20 miliónov Rumunov plus minus drobné vyše 2 miliónov tam začali, neviem ako to poviem, demonštrovať plus minus drobné len polovica bola v Bukurešti a ako neviem, proste ukázalo sa, že keď je vôľa, tak ľudia to môžu zmeniť. Jasné, že sa to nedá hovoriť, že je to niečo celkom iné, lebo je to takto to poviem. Jedná sa o to, že nemôžeme porovnávať ten pojem oni s pojmom lokálna vláda. Ale proste na základe Rumunska, ktoré bolo úplne niečo proste ako fakt katastrofa v Európe, a kde sú tí Rumúni dnes. Lenže zase to nebolo o tom, že to bolo len tak hurá vynález, ale bolo to o tom, že tí ľudia proste si povedali, že moment, tak toto nejde, lebo čím viac, tým horšie, a to doslova do písmena to bolo v Rumunsku, a zhruba tých 10-12 rokov dozadu už si uvedomili, že tak toto proste musíme to nejak zmeniť. No a tá celospoločenská nálada, tak to by som to zmenil, povedal, celospoločenská nálada bola taká, aká bola, teraz by som ako povedal, začala sa meniť,
proste to povedanie ľudí o svete, o živote bolo také, aké bolo, alebo ja neviem, začalo byť také, aké bolo, a tá spoločnosť sa dokázala za tých 4-5 rokov tak pretransformovať, že naozaj tie zhruba 4 roky dozadu tá ako by som to povedal, tá transformácia základná, ten prerod tam nastal a koniec. Žiadne, že debaty jedno s druhým. Bolo to tak. Len ja by som tých Rumunov naozaj, ako niekto povedal, to je nezmysel a jedno s druhým, ja by som ich bral ako príklad tých Rumunov, lebo to tak bolo. Ale ja naozaj neviem, že či sme ako ľudia takí, ja ani neviem, že či sme takí apatickí, alebo že kde je chyba. Alebo poviem, kde sa stala chyba. Hele, mě teďka napadla taková věc, kterou bych možná jako kdyby vzal jako náš nějaký rozhovor, kdy se budeme bavit třeba, jak by se řeklo lidově, mm-hmm. jako dva kamarádi v hospodě u piva, ale ne nad mm-hmm. takovýma jednoduchýma tématem, ale nad tím složitějším tématem, a zajímal by mě právě mm-hmm. Jako kdyby ten tvůj názor na určité věci. A když se většinou bavíme, teď se zbavil o tom Rumunsku, o té inspiraci, o tom všem, a já mám ke mně přitekly určité informace. No pre mňa, já to poviem jednu věc, to Rumunsko je pre mňa, to je dokonalá inspirácia, to Rumunsko. Ako úplne vážne, pre mnoho ľudí je to výsmech, že tento človek si vymýšľa, a to predsa tak nemôže byť, a neviem čo. Dobre, ale tak může, si vymýšľam. Může to tak byť, pokud bys řekl, co v konkrétně třeba na tom Rumunsko tě inspiruje a jaké ty vlastně děje, nebo co z toho pro ten obyčejný člověk může uchopit a co z toho, jako kdyby může si vzít jako příklad nebo vzor, nebo podle čeho bych takhle mohl začít uvažovat, nebo na co by se měl zaměřit, protože když to řekneš takhle globálně, tak samozřejmě člověk si představí to Rumunsko, kde, já nevím, jsme jezdívali na dovolené a podobně, byla to země, která třeba byla tak trošičku jinde. A kdo není zcestovalý, kdo třeba fakt jako je takový, že prostě sedí na tom zadku doma, tak a neprojel mnoho zemí, třeba Evropy, nedej bože, třeba Asie nebo Afriky, tak vůbec nemá představu o tom, jak se v těch zemích žije. A pohlíží na to, jako kdyby z pohledu takového člověka, který mm-hmm. informace jenom přejímá. On nemá tu vlastní zkušenost. A to mi přijde mm-hmm. právě dneska velice nebezpečné, že lidi mm-hmm. vezmou vždycky takovou tu informaci, třeba i to, co my tady jim podáme, a teď to vezmou jako dogma mm-hmm. a začnou to hlásat. Ale to není vlastně jejich nějaká zkušenost, kterou sami nabyli. To je prostě ta zprostředkovaná zkušenost, naředěná, kterou nám můžou věřit a nemusí věřit, a o tom ty hodně mluvíš. A proto mm-hmm. se tě třeba vlastně... Toto je pravda. No, proto se tě chci zeptat, co konkrétně, víš, co na tom Rumunsku právě bys vypichnul jako takový vzor, protože pro někoho prostě Rumunsko třeba může, tak jak já nevím, když si řekneme, že někdo řekne, že prostě Afrika je rozvojová země, ale já nevím, když někdo třeba by před 20-30... Že jsou tam rozvojové krajiny, Kdyby před 30 lety někdo člověk, já nevím, navštívil Johannesburg nebo Kapské Nové město, tak by prostě byl hodně překvapený, jak i Afrika může být vyspělá, jo? A nebo když si člověk vezme arabský svět a teďka třeba přijede do toho Izraele, a tak by řekl Izrael, prostě tam poušť a všechno, a já nevím, jako kdyby všechno je to takové starodávné, je tam ta historie, to Krista, ale Izraelci stáli prostě
při zrodu hodně moderních technologií, dokonce mobilní telefony, je izraelský virus a spoustu dalších věcí. Já by som akurát ještě ti dovolil, dovolil tak jako vstupit jednu věc, kterou si ty opomenul, a to jsou, já jim hovorím, stany. Čiže to sú krajiny, ktoré sú bývalé krajiny Sovietskeho zväzu, ktoré končia stan. Neviem, či teraz akože sa chápeme, že o čom je reč. No a teraz vlastne, hej, príklad Kazachstán, konkrétne keď hovoríme stan, tak to je jedna z najbohatších krajín na svete. 80-90% krajín, rozlohy krajiny. Teda je to najväčšia vnútrozemská krajina na svete, 9. najrozľahlejšia krajina na svete, na okolo 2,7 milióna štvorcových kilometrov a 90% tej krajiny doslova leží na rope. Proste ako tam není úrodná pôda a tam, kde by aj bola, že potenciálne vzaté, no dobre, mohlo by niečo byť z toho, no není, pretože tam zaoráš hlbšie a vytriskne ropa. Hej? A proste tie krajiny boli všetky Sovietským zväzom, teda Rusmi, boli potláčané a v podstate v Kazachstane konkrétne mimo Bajkonuru, hej, tam nebolo nič. Bolo ešte hlavné mesto a to bolo všetko. Neviem akože, či sa chápeme. Jo? Teraz. Neviem, že či sa chápeme. No a oni si zmenili hlavné mesto z Astany, teda zle hovorím, z Almaty na Astanu, čo ale už tiež neplatí, pretože tu nejak myslím, že rok či dva dozadu premenovali na Nur-Sultan, ale to je úplne jedno. A proste to je takisto krajina, kde bol obrovský problém s veľa vecami, naozaj ako mimo Almaty a ešte Astanu mali, hej, a inak nič. No a samozrejme Bajkonur, a to bola katastrofa. A proste tá krajina z tých... Tam bolo také vzduchoprázdno a za tých povedzme 12-15 rokov, ako, čo sa tam stalo, to je proste ako celý Dubaj a ja neviem, Arabské Emiráty, Katar, neviem čo to je, to sú šuflikanti, to je ako Trabanda Porsche. Kto tam bol, tak vie, o čom hovorím. A toto, lenže to, tu je rozdiel v tom, teda tam je rozdiel v tej jednej veci, že oni majú peniaze. Ty a co ta Karaganda? To je celkem takové asi druhé největší město, čověče. Chcel som len jednu věc, jsem chcel povedať, že tam je to, alebo nevím, prostě bolo to... to nebolo vôľou ľudu, ale proste dostali prírodné zdroje. Ale jednoducho na... Keď narážam, musím sa k tomu Rumunsku vrátiť, že proste to bola obrovská zmena, to bola vôľa ľudu. To naozaj bola zmena z dola. To bola zmena z dola. A proste ako... Lebo toto tu, čo sme hovorili, tie stany, oni väčšinou tie v bývalom Sovietskom zväze mali, buď mali infraštruktúru nejak vybudovanú, vedeli ju za Sovietskeho zväzu, vedeli na ňu nadviazať, vedeli ju vybudovať znovu naspäť a neviem čo jedno s druhým. No alebo teda mali tam aj nejaké prírodné zdroje jedno s druhým, ale to Rumunsko je pre mňa naozaj, pre mňa je to nepochopiteľný zázrak,
Ale to je zázrak zmeny mentality, to je zmena myslenia. Bo v Rumunsku to nebolo o tom, že sa zmení. Dobre, oficiálne sa tam zmenila vláda. A to je všetko. Hej. Realita je niekde celkom inde. A tá iná realita je, že tam sa naozaj zmenil režim. Ako tam sa menila ústava, menili sa zákony, všetko možné sa tam menilo a nie je to tak, ako teda takto. Rumunsko sa od toho nechcem povedať nekultúrneho, ale proste toho zadubeného štátu, fakt ako čiernej diery Európy za železnou oponou, ono preskakuje vyspelé demokracie západoeurópskeho a severoamerického typu, kde proste ako naozaj tí politici, ktorí spôsob oligarchovia prepojení na nich, ktorí spôsobovali, zbedačovali ľud, oni na nich sa nepoukazuje. Oni sú všetci v base. Je nová vláda. Kdokoľvek by niečo, neviem, nejak sa snažil, neviem, ako to mám povedať, nahryznúť, nahlodať, okamžite do basy. Celý systém je tam iný. Proste tí ľudia sa neskutočne zmenili, otvoril sa trh, Rumuni, teda takí tí tzv. Cigánsky králi a neviem čo, to takisto neplatí. Dávno tam takisto nefunguje ten systém, že proste človek ide po moderne vybudovanej ceste a zrazu z ničoho nič sa objaví konský povoz a neviem čo. To tam zatrhli. Ako možno ľudia nebudú s tým súhlasiť, ale tak to je v posledných rokoch. To je v posledných rokoch. Bulhári absolútne to isté. Bulhári deto. A proste ako... Ja neviem, ja mám z tej krajiny radosť. Tam je radosť ísť. Len to je to, že také to je, neviem, také ako keby... Rozmýšľam, ako by som to pomenoval. Ľudia by si z toho ani by neverili, že o čom ja teraz vlastne rozprávam. Proste by si pomysleli svoje a... Hele, chceš tým taky říct, třeba taky říct to, že lidi, kteří prostě mají kolikrát takové ty názory a chtějí je vyjadřovat, že by třeba taky prostě měli... Ono se říká, že to, co v naší společnosti, nebo co bylo po 89. roce, tak vlastně já bych jednu z nejpodstatnějších věcí, kterou bych tady zmínil, tak je prostě to, že fakt můžeme cestovat. Jo? A když dneska, když ten člověk prostě opravdu si řekne, že tomu poznávání těch kultur a těch krajin a toho všeho, podřídí, jako kdyby celé to chování v tom roce, že třeba, já nevím, dvakrát za rok někde vyjede. Dneska nemusíme jezdit do nějakých drahých hotelů. Já to sám vím, že my třeba jezdíváme za jednou známou, už tam jezdíváme, bo jsme tam letos byli po druhé, jezdíváme na Kanárské ostrovy a tam prostě máme Češku, která tam má nějaký... To se, pokud jedete po vlastní ose, trošku umíte nějakou řeč, a nebo máte dneska už ten chytrý překladač. Teď jsem si, když jsme u těch technologií, Petr koupil nový mobil, zjistil jsem, že jsem tam stáhnul takovou apku, kde třeba namluvíš prostě nějaký dotaz a teď si vybereš, já nevím, z 50 jazyků, včetně čínštiny a prostě dáš to přetransformovat, přemluvit, ten dotyčný uslyší ve svém rodném jazyce tu otázku, kterou jsem položil, pak on ti odpoví a zase ten překladač... Nemusíš, já... Víš, o čem mluvím, že? No. Myslím si, že pokud třeba tyhle základní technologie, které jsou velice jednoduché, pokud je třeba zvládneme, pokud nedisponujeme těma, že neumíme mluvit cizím jazykem, takže jsme schopni cestovat po celém světě a hlavně poznat tu kulturu, tu mentalitu a možná
taková ta malost, která v nás je, a teďka, ne, teďka budu mluvit za ty Čechy, nevím, jestli můžu mluvit i za Slováky jako takové, ale myslím si, že ta mentalita je podobná. Že si konečně velmi podobná. Tu svoji rodnou hroudu si konečně jako fakt přešlápnem a zjistíme, že všude na světě mají nějakou infrastrukturu, nějakou vládu, mají tam nějaké, prostě mají tam nějak na nějakém úrovni zdravotnictví, prostě ty služby a všechno. A najednou zjistíme, když takhle porajtujeme po tom světě, tak zjistíme, že ne, vždycky to, co se říká, že si říká, a my tady v Čechách prostě to máme fakt jako hodně dobré, tak že to prostě z toho poznání toho cestovatele vždycky tak vyplyne. Že ne všude na světě, i kdybychom si řekli, že to jsou nějaké země, které jsou vyspělé nebo jsou na hony vzdalené naší kultuře, tak můžeme zjistit, že tam jsou třeba daleko vyspělejší, než jsme my. A je to součástí toho poznání to konečně uchopit. A to já si myslím, že Petr, to je se vším. I s tím třeba, co ty říkáš, že ti lidi by měli se snažit sami. No ako ja ti musím toto skočiť prostě, ako mňa naozaj, ako niekto vraví, že chodia robiť zlé a ja neviem, že krádnu a takéto veci Rumuni. No to je síce fajn, teda nie fajn, ale je to aj o tom, a to zase nechcem nikoho uraziť, ale koľko ľudí veľmi, a to naozaj veľmi nadáva na Slovákov. Že sú vyslovene že sú slušní Slováci, ktorí sa zoberú, idú do sveta za robotou, a sú vyslovene Slováci, ktorí robia bordel. Že proste on si povie, na čo by som bol ja taký somár a robil bordel doma. Po prípade sú to po väčšine ľudia, ktorí už majú niečo na Slovensku rozrobené, a tak poviem, tak nebudem taký somár, aby som to robil na Slovensku, ide niekde vonku. A s tými Rumunmi je to konkrétne veľmi ako podobná vec. Hej? Keď sa o Rumunsku. Chceš tým říct, že v každej krajine najdeš proste skvelé lidi a najdeš tam proste lumpy. No a všetko medzi tým. Áno, presne na toto som narážal. Presne. A práve, lebo ako niekto povie, že len o tom to idete rozprávať 3 čtvrte hodinu alebo pol hodinu, ja preto narážam, lebo ty si hovoril, že poďme to povedať rečou ľudu. Že prečo alebo ako môžeme ten pojem oni nejak potlačiť. No, naozaj nech si ľudia pohľadajú na internete, ako. A nikto skoro o tom, to je na tomto najfascinujúcejšie, pretože to je dobrá správa. Dobrá správa pre ľudí všade vo svete, príklad, že tá revolúcia v Rumunsku prebehla a prebehla potichu. Kto o tom kedy kde povedal? Kde? Na Slovensku? V Česku? Ja neviem, možno áno, ja tam nežijem, ale neviem o tom, že by mi ľudia, ktorí žijú na Slovensku alebo v Čechách, že by mi o tom povedali, že... V Rumunsku tam bol ten predstaviteľ Čau Česku? Ne, my si nerozumieme. Ja hovorím reálne tieto, ja neviem, posledné 3 či 4 roky. Kto kedy toto niekto... Na toto ja narážam. Tak ono stačí, když se podíváš třeba na ty statistiky, když budeme konkrétní třeba v České republice, tak tady se hodně baví, já nevím, každý obyčejný člověk, který žije někde, něco buduje, tak naráží třeba na ten stavební zákon. A když se podíváme, že my jsme skoro na předposlední příčce, jako na světě, co se týká těch daní, těch předpisů, které se týkají stavebního zákona, prostě nebo jsme 70 nějací, tak to je prostě té katastrofa, jo. Ale počkej, za nama jsou jenom Bhután, já nevím, takový, jo. já jsem len toto chcel povedať, že ako my hoci kdo vo světě můžeme sa zjednotiť, mentálně urobiť mentálnu sieť, protože já to poviem na rovinu. Myslíte si všetci, ako aj hoci kde sú proti migrantom ľudia v Európe? Veď ja neviem nič, že dobre. Lenže zásadná chyba, aby som toto sa k tomu vyjadril. Rozdeliť ich treba na
tých, ktorí naozaj utiekli pred vojnou a da, ktorí boli naozaj stredná vrstva alebo vyššia stredná vrstva, po prípade bohatí, nedostali im nič. Boli radi, že sú sami sebe a utekajú, hej. Treba týchto od tých, ktorí prišli robiť zle do tej Európy. To je prvá vec. A druhá, ale toto je to. My nemôžeme ich všetkých paušálne hádzať do jedného vreca. A to je to, ten brainwashing, vymývanie, masírovanie mozgov. A proste they, čiže the hierarchy enslaving you. Tú hierarchiu, ktorú ja tvrdím, že my sme ju, teda my, no dobre, nepoviem my, ale naši predkovia sú zodpovední za to, že tá hierarchia vznikla. Ja som to povedal už minule a ja si za tým stojím, že je to tak. Teda pardon, že to bolo tak. A to je jedna vec. A druhá vec, ja som, že musíme sa všetci zjednotiť a musíme vytvoriť pasívny odpor, kde proste tí ľudia vyšli do ulíc, povedali, robme to takto, robme veci, teda poprvé poukázali, problémy sú takéto onaké, máme hen také a tam také podmienky, inak nebude nič, všetko skolabuje, nebude žiadne hospodárstvo, žiadna ekonomika, nič nebude, všetko krachne. Bolo to tak, keď sa India, keď sa utrhla od Commonwealthu, čiže britského spoločenstva národov, ale predstav si, že napríklad lebo o tom to tiež je zaujímavé, lebo Čína je zlá, hej, berú ju západné, teda médiá mainstreamové, ktoré sú úslužné, poslušné západu, Čínu považujú za zlú. V Číne demokratizačný, teda pardon, v Hongkongu demokratizačný proces a bolo menej na pomer voči, teda percentuálne nutuálne body obyvateľstva než v tom Rumunsku. A všetci vie o tom celý svet. Kto, kedy, kde, ani pes neštekol po tom Rumunsku. A to bolo viac, to bolo nejakých, tuším, 12 či 13, dokonca neviem, či 14% obyvateľstva, neviem, či nebolo. Ja ako, mňa to Rumunsko fascinuje, pretože to nebolo nič. Tam nebolo nič. Všetci vieme, aké to tam bolo. No, my, čo si to pamätáme, vieme, aké to tam bolo. Však tam sa, tuším, o nejakej 9. či 10. večer, dokonca neviem, či nie, niekde aj skôr. O 10. to viem a niekde, neviem, či nie, aj o 9. sa vypínala elektrika, teplá voda a okolo 5. 6. sa zapínali naspäť. Niekde aj neskôršie. A proste, ako mňa fascinuje, čo sa s tou krajinou stalo. Bulharsko, deto. Deto. Hej, ako proste... Ale to je vôľa tých ľudí. A keď my nebudeme mať z toho z takýchto krajín a z takýchto národov a kultúr príklad, a príklad je tam obrovský, je tam veľmi veľký problém, pretože Balkán, tak tam boli Turci, potom ja neviem, Rakúska, respektíve Rakúsko-Uhorská monarchia, jedno s druhým, každý si tam voľa čo nárokoval vždy. A aj tak, práve kvôli tomu, že tí ľudia boli bití z každej strany, povedali si a dosť, koniec. Ústava sa menila, zákony od sprava, zľava, z hora, z dola, všade sa nakriš, všade sa všetko zmenilo. No, hele, Peter, ja tak nad tím uvažuju třeba, když ty si mluvil o těch státech, které... Teda krajiny si myslíš, krajiny. No, já... Lebo štáty, štáty, které končí na ten stan, tak já nevím... Lebo prepáž, ale musím ti skočiť do reči. Veľa ľudí hovorí na štáty, keď použije pojem štát, tak hovorí, myslí USA, tak preto mi to napadlo, že radšej povedz krajiny.
Tak já nevím, třeba, právě, jestli ten Kazachstán má třeba ještě takové ty, protože Amerika samozřejmě jako taková, jako United States of America, jestli prostě ty Spojené státy, jestli stejné zřízení třeba je v tom Kazachstánu. Ale my tady máme ještě bývalé ty republiky, máme tady, do nich by mohl spadat i Uzbekistán, Kyrgyzstán a Turkmenistán. Takto, ja ťa zastavím. Ja som myslel v podstate všetky také tie stredoázijské republiky, ktoré tam nejak proste fungovali. Čiže, ako si povedal, No áno, Turkmenistán, Uzbekistán, čo je tam ešte? Kyrgyzstán, Tadžikistán sme nabudli, dobrý sme. Plus samozrejme, Kazachstán, o ňom sme sa bavili. Zaujímavé je ináč, že napríklad Kaspické more, Kaukaz, tie zakaukaské štáty, Arménsko, Gruzia, Azerbajdžan, Gruzinsko a Azerbajdžan, to je veľmi, veľmi špecifické a nie je to už taký ten, ja nehovorím, že nie sú vyspelí, ale skrz toho, že je tam zľava teda zo západu čierne z východu Kaspické more, plus je tam ten Kaukaz. To je veľmi špecifický, celkom iný kontext toho predošlého, tej predošlej existencie. Ale naozaj tieto štáty, ktoré sme vymenovali na stan, to je zaujímavé, tam sú zaujímavé javy, ale ty si chcel niečo na ich adresu povedať, tak neviem, že... Ne, ja som jenom chtěl říct, že než si dáme písničku, jestli prostě probereme ještě tyhle ty státy, kde vlastně kromě toho Kazachstánu, kterého si jako celkem široce rozvinul, že tam vlastně je ten Uzbekistán, Kyrgyzstán, Tadžikistán, Turkmenistán, potom samozřejmě už to, co nebylo ruské, tak je Afganistán, Pakistán, jo, a to taky ve své podstatě, je to všechno, jsou to sousední státy, a ten Azerbajdžan, Gruzie, prostě co sousedí s Tureckem, tak třeba Gruzie je úžasný stát, jako jo, do třeba procestoval, já nevím, to Rusko někdy, a byl v Gruzii, tak říká se, že Gruzie je prostě nádherná, malebná oblast, prostě která je fakt plná zeleně, plná ovoce, prostě tam je nádherně, jako jo. Já osobně jsem si říkal, že bych se někdy do Gruzie rád vypravil, protože Gruzie může být nádherná. Já nevím, jestli jsi tam třeba někdy byl. Ja som tam bol, ale keď si konkrétne, musím sa vrátiť naspäť, konkrétne keď si hovoril o Uzbekistane, tak je to taká akože veľmi zaujímavá kuriozita. Samozrejme nehovorím, že to je so štátom, ale je to odtiaľ pochádza prvý oficiálny, síce akože Rus, ale tak mal ruské občianstvo, lebo bol sovietský zväz jednou s druhým. A volá sa Ulišer Usmanov a on bol prvý oficiálny milionár, vlastne, bola perestrojka ešte a volali ho Macintosh, pretože začal obchodovať s počítačmi. A ináč, on bol jeden z prvých vor v zákone je v podstate, ako by som to povedal, niečo ako capo di tutti capi, čiže bol taký ako neviem, proste boss všetkých bossov mafie a ich tam bolo niekoľko desiatok, podľa mňa realisticky aj stoviek v celom sovietskom zväze, ktorí proste nejak začali ovládať ten súkromný trh na báze potichu tolerovanej zločinnosti. Hej? A on bol prvý oficiálne priznaný multimilionár samozrejme na americkú menu. Obchodoval s počítačmi, keď už bola
uvoľňoval sa trh. To mi len tak napadlo, že mali tam v tom Uzbekistane šikovných ľudí a je to taký pomerne ako, ja by som povedal, že niekto povie, že autoritársky štát alebo ja, ono je to také komplikované, že je alebo nie je, alebo aké to je, čo sa týka týchto všetkých bývalých, teda krajín bývalého Sovietskeho zväzu, alebo čo ja viem. No, alebo priamo aj Rusko. No, tam nemôže byť demokracia. Ja poviem presne prečo, pretože Rus, Uzbek, alebo neviem, to neexistuje. To nie je národnosť. Tam je národnosti do zblbnutia, hej, a to je štátna príslušnosť. To presne bolo to isté, ako neviem, prvý s tým začali CNN a potom aj všetky ostatné americké spravodajské televízie a aj západoeurópske. Keď padol Kadáfi v Líbii, oni strašne proste vo vekom operovali s pojmami, že Líbíci ako národnosť alebo národ. Ja viem, ale to nie je pravda. V každému, kto, s kým som sa stretol, som to hovoril, že ako to môže, nemôže byť pravda. Ja viem, ľudia, tam je tých národov a národností vyše 60. Tam, keď nebude niekto takého polodiktátorského typu, no tak tam proste poriadok nebude nikdy. A hľa, stalo sa to. Hej, proste ruka, tvrdá ruka padla a tam poriadok nebude nikdy už. Pokým tam zazne príde niekto, kto tam bude vládnuť tvrdou rukou. Ako nerád to hovorím, ale tak to je. Když sme u té Libie, čoveče, ja bych možná k tomu měl takový jeden, ja nevím, jestli se takhle můžu přímo vyjádřit, ale ty si třeba zmínil Kadáfiho, zmínil si to, že tam měl nějaké, že tam prostě padnul ten režim a podobně, ale ono to nebylo tak úplně, jako kdyby úplně tak, že padnul, protože to bylo to, že Kadáfi vlastně víceméně chtěl přestat obchodovat ropu za dolar. Je to tak? No veď, ale presne to isté bolo aj v prípade Husajna. Jo, jasne. Husajn šiel prvý, no samozrejme, pretože keby nebol petrodolár, tak celá americká ekonomika ide do hája. To je normálne. Teda normálne to, kto toto nevie, no tak to je už ich problém, ale to bol exemplárny trest. Plus samozrejme potrebovali vytvoriť koridor pre juho- a stredoafrických utečencov. Však to sa stalo v 2011. Kadáfi padol a 3 či 4 roky na to bola najväčšia, teda vyvrcholila táto kríza. A to všetko zase niekto povie, že a prečo o tomto hovorí, keď a neviem čo. No je to o tom, ľudia, že vy dovoľujete, aby, dobre, niekto povie, politici sú len bábky. Na tom sa všetci zhodneme, že sú to akože koniec debaty, hej? Ale vy ľudia to dovoľujete, že neurobíte niečo. Pozrite sa napríklad jedna z takých krajín, kde v podstate skoro, keď je dačo, myslím v neprospech ľudí, no poviem masy, väčšiny, krajina, kde sa skoro vždy toto deje a na základe toho majú aj najvyšší plat. Pozor, nie absolútny, čo sa týka sumy, ale suma plus teda čistý plat po daniach a neviem odvodoch plus všelijaké zamestnanecké bonusy. Ja som tam žil v tej krajine, tak to viem. Francúzsko. Ako proste, tam to je presne o tom. Niekto povie, alebo teda navrhne zákon taký onaký, kdeže ani do druhého čítania neexistuje. Okamžite ľudia v uliciach a štrajkuje sa. Žiadne také, že vláda sem, nič. A proste o tom toto je.
všetci vravia, no a vo Francúzsku je to tak a je inak, ale preto sa tam tí ľudia tak majú, ako sa majú. Vo Francúzsku je krajina s najvyššou mzdou v celej Európe. Ani títo, ani Švajčiari sa nechytajú, ani... No, no, si myslím, čiže Švýcari, čiže sú hodne vysoko. No moment, ani Nóri. No moment, ešte raz hovorím, niečo sa týka mzdy... Jako úplne nejvíc bude asi Lichtensteinsko, čoveče. No moment, my si nerozumieme. Ne, jako ty hovoríš, Unii, ty hovoríš no? O... Ty hovoríš, nie, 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 nerozumieme si. V Európe, ale my sa bavíme, ty si povedal krajiny, kde to dostaneš ako peniaze. V akej mene je teraz, nehovorím, že irelevantné, ale nebavme sa o mene. Ja hovorím, že Francúzi majú relatívne nízku mzdu na západoeurópske pomery, ale majú obrovské zamestnanecké výhody, ktoré si oni vedia vyštrajkovať. Ak im na ne niekto siaha, tak je obrovský problém v celej krajine. No tak to je teďka vidieť u toho Macrona a u tých žlutých vest, že? Ja, ale ja len normálne hovorím, že ja len normálne hovorím, o čom to je. Mhm. Ja som len to... Ty si žil ve Francii v ktorom oblasti, v ktorom kantóne? Dolu. Marseille. Jako niekde Marseille? Áno. Hmm. Marseille, Nice, Antibes, to je... Tak do pohody to tam bolo. Ja mám kamarádku čoče, ktorá už tady žije x let. A ona má takové zvláštní jméno, jmenuje se Céline Boss. Ja jej říkám vždycky Céline Demijon. A ona je taky zpěvačka, víš, a já jsem říkal, co tě prostě přitáhlo jako dělat, prostě dělat tady, žít tady v České republice, jo. Protože ona mluví perfektně anglicky, samozřejmě francouzsky a výborně mluví česky, jo, a ona hodně učí. A jako neříkám, že žije úplně jednoduchý život, jako jo, že prostě, ale vždycky si říkám, hele, oni bydlí ještě kromě někde v té oblasti, kde je šampaň a podobně, kde tam mají vinohrady a ti rodiče. A říkám, co tě přivádí k tomu, abys žila tady? Vždycky na dva měsíce jdeš zpátky k rodině a mi to přijde takové jako docela divné, jo. Ty a když jsi žil ve Francii, jako nasál si tu francouzskou mentalitu trošičku, protože Francouzi jsou třeba fakt jako docela jiní. Iný, čo? Ja nechcem povedať iný, ja som taký, že som chcel zistiť, aké to tam je a to je všetko, ale podstatu ja osobne vidím v tom, preto som, lebo niekto, a prečo doteraz nehovoril o Francúzoch, ale hovoril, ja neviem, o Rumunoch, o tých, no je to veľmi jednoduché, prečo som nehovoril o Francúzoch, pretože Francúzsko, dobre, má plusy, mínusy, jedno s druhým, ale je to ten pôvodný, taký ten, taká tá tradičná kapitalistická krajina, kde si ľudia vedia tie výhody udržať štrajkom, keď nie je pohroziť, tak štrajkom, alebo niečo lepšie vydupať. Ale ja som tých Rumunov práve preto vyzdvihol, aj ich znovu vyzdvihujem, že oni prevrátili celý systém, ktorý mali na ruby. Úplne na ruby, pred tými 3-4 rokmi. Mm. A proste to je niečo, čo si myslím, že keby nie, že kultúra západná, východná a taká a onaká, ale keby, že to vedomie, povedomie a teraz ešte poviem, a podvedomie je nejaké, tak nejaké iné samozrejme, tak si myslím, že by to bolo niekde celkom inde, no. Tak sa žiaľ sa to nedá takto robiť. Vieš čo? Vyber pesničku, ktorá sa ti viac páči. Dobře. Lebo sme to domrvili. Dneska vybírám písničky ja. Přiznám sa. Môžem to takhle říct. Jako Já jsem před vysíláním prostě vybral nějaké písničky, neměli jsme na to moc času, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že my jsme tak trošku... Ale jedna stačí podle mě. Jo, tak dáme delší nebo kratší? Takú nějakou dlhšiu, ale teda nevím, či dlhšiu, kratší, ale nech to je živé a rýchle. Tak jdeme na to. Takže dáme si něco od Jornu. Takže jsme zpět, dámy a pánové.
na platformě Svobodného vysílače CS. Máme tady pořad s Petrem Insiderem. Přátelé, je tady povánoční čas a my tady máme rozhovor, který předtáčíme, takže bohužel nám nemůžete volat, můžete nám psát, my vám na ty maily samozřejmě budeme reagovat, ale Petr má své povinnosti, tak tento pořad přetáčíme, takže jsme se už jako kdyby posunuli v tom čase, což u Petra není problém, protože Petr se mi před vysláním tak přiznal, že takový ten time shifting a vůbec i ten prostorový posun u něho není tak vůbec nic nenormálního. A já si myslím, že mám o tom třeba i taky hodně řekne, protože Petr říkal, že bude mluvit o svých pocitech, o svých zkušenostech, o tom, co zažívá v poslední době a já si myslím, že ty rozhovory budou čím dál tím zajímavější. Takže já tě tady opět vítám v druhé hodině vysílání naší, takže tvůj vysílací čas je právě tady, tak pojďme na to, pojďme to zase rozvíjet, Petr. Ahoj a jdem na to. Tak já zdravím ještě raz ta po pesničke. A tak ta prostředná téma, nebo proč jsem tu prvou tému, alebo že v podstatě někdo povie a nepovedal nič od oni, od dej. No ale oni sú v podstate, alebo môžu byť na akékoľvek úrovni, ktorú si niekto vie nejak paušalizovať alebo vysvetliť. A ja preto som zvolil také príklady, aké som zvolil, aby si to aj bežne ľudia vedeli predstaviť. No a súkromné korporácie, že prečo a ako a prečo je, typujem si, že všetkým jasné, ale ako by sme mali zastaviť ich moc alebo obmedziť ich moc nad nami? No veľmi jednoducho pasívnym odbojom. Teraz niekto povie, a čo je pasívny odboj? Pasívny odboj je vymedzenie alebo definícia toho, čo buď čo mňa trápi ako človeka, alebo ja neviem, v rodine, alebo keď vidím, že suseda, kolegu, kolegyňu alebo susedku, to je jedno. A sa snažím prísť na to, že kde je chyba, alebo kde sa stala, kde sa deje chyba. Krivda, ja neviem ešte, že ako to môžeme pomenovať. Prestať. Teda takto. Sú dve možnosti a ideálne je sa človek chopí obidvoch šancí, len robiť obidvoje je veľmi ťažké. To je ako kto to dokáže, tak ako klobúk dole. Prvá je prestať myslieť na to, čo človeku robí zle. Lebo to je to, čo v podstate, ja neviem, minule či predminule volal pán, ktorý proste mal veľmi negatívny vzťah k niečomu, ja sa bez hanby priznám, že už neviem k čomu. Ja som mu to povedal natvrdo, že vy robíte zle, veľmi zle, pretože vy hovoríte, myslíte na to a na tamto. Proste na to, čo vám vadí, proti čomu ste. A tým, že vy na to myslíte, vy to energeticky živíte. Čiže zakiaľ človek naozaj nie je nútený proste definovať pasívny odboj, zakiaľ človek nie je nútený, tak nemyslieť na to. A to je jedna možnosť. A druhá možnosť keď je človek konfrontovaný, lebo tak však to sa stáva, tak myslieť na presne opačne, proste to nejak ako vyrušiť, hej, zrušiť, ako ja neviem, že plus a plus sa rušia, minus a minus sa rušia, nemôžu byť, nepriťahujú sa. Čiže toto, takto by som ja osobne definoval základ pasívneho odboja. Ja osobne, keby za mňa, keby to bolo. Ty, a kdyby sme
kdybychom vzali třeba nějaký konkrétní příklad, ať třeba našim posluchačům dáme vůbec konkrétní návod, no, když třeba se dostanou do určité životní situace, jak to prostě mají řešit, jak si to mají vyzkoušet. A mohli bychom třeba něco konkrétního vzpomenout a dát jim konkrétní případ, jakým způsobem k tomu přistoupit? No tak podľa mňa je najjednoduchší príklad nešťastie. Mm-hmm. Alebo depresia. Neviem, apatia. Proste sú ľudia, ktorí ja teraz toto a ja nejdem a neviem čo. No keď si povieš, že nedosiahneš úspech, príklad, že nešťastie, alebo že nebudeš ten, ja nehovorím prvý, ale na tej úrovni, s ktorou chceš byť spokojný a jedno s druhým, no tak nebudeš. Mm-hmm. To je akože to je automaticky. To je automaticky. Čiže v podstate nemyslieť na to, čo nechcem, teda nemyslieť na to, čo chcem, aby ma obišlo. Tak toto poviem. Uhum. Hele, mě tak někdy napadlo, že my jsme mnohdy v tak zajímavé situaci, že si jako kdyby to být šťastný vnitřně nedovolíme, jestli víš, kam tím mířím. No moment, ale to je prostě o tom, že ľudia, jako keby poviem, že majú takú vnútornú, taký vnútorný blok, keby som to povedal, že ja si predsa nezaslúžim byť šťastný. Mm-hmm. No, presne to myslím, no. Ale čo s tým ja môžem spraviť? Keď si, lebo je to o tomto. A ten je taký a taký a taký. A väčšinou sú to ľudia, ktorí sú buď, ako som povedal, že bohatý nie je ten, kto veľa má, ale kto málo potrebuje, alebo skutočne šťastný, alebo proste, že šťastný človek je ten, ktorý sa neteší z veľa, ale z mála. Ako som povedal, detská hračka, ktorá nie je drahá, je to detská hračka, stojí pár babiek, pár šupov. Ale v podstate je to o tomto, že veľa ľudí má taký ten blok, že ja neviem ani vlastne, ja si to nezaslúžim, ako keby taký čo? Taký ten mindset, mentálny konštrukt myslenia majú taký, že ja si to nezaslúžim, hej, no ale potom to sa ťažko. Na toto neexistuje návod, ako to v zmysle vykoreniť. Lebo keď niekto povie, že ja si nezaslúžim byť šťastný, no tak, že nech je radšej na miesto mňa šťastný niekto druhý, lenže je to potom o inom. Keď ja nie, že, no dobre, niekedy sa to naozaj nedá, že, teda niekedy to je o náhode. Ja si nemyslím dokonca, že len niekedy alebo do veľkej miery a že buď som alebo nie som správny čas na správnom mieste, ale vo veľmi veľkej miere je to aj inak a to v tom zmysle, či to chcem alebo nechcem. Bo čo tam ako človeku poviem, že no. Dobre, no lebo ten človek v podstate rozosieva to šťastie, alebo poviem to inak, dokáže rozosievať to šťastie do takej miery, do akej je ho schopný prijať do súdu. Alebo zase naopak, že proste človek nič zle neurobil, nikomu, ničomu, alebo naschvál sa niečo nie. A proste sa pýta sa, že prečo. To je tiež také, no proste to tak je.
myslím tým, keď sa stane niečo zlé. Hej? A proste, ale my sa o tom šťastí teraz bavíme. No proste, človek si musí doslova do písmena povedať, že si zaslúži byť šťastný, pretože keď nie, tak potom ani nemôže dávať, pojem nemôže mať to, lebo sú Vianoce predsa a bavíme sa, že by malo byť svetlo všade, ale ten človek nemôže roznášať to svetlo, keď on ho sám nemá. Alebo poviem to inak, aj by mal, ale keď si on sám pre seba povie, že ho, si ho mať nezaslúži. Hej? To sa nedá, to sa bije. To potom logicky nemôže fungovať. To je akože koniec debaty. No a to je práve ten pasívny odboj. Že ľudia, keď si ľudia povedia, presne ako s tým, že ja si nezaslúžim byť šťastný a x razy to, ja neviem, to v podstate snáď z každého jedného programu v alternatívnom informačnom priestore je to, to zaznieva, ako sa povie, otrepávajú to hlavu. No ja začnem, ale teda ja by som, ale nech sused začne, ja sa pridám. Tak potom nič nebude, nikdy nebude. A to tohle, je právě... tohle já jsem v životě spoustakrát zažil, že spousta lidí vždycky, tak jak se říká po slovensky, že žehrali na něco, když něco dělali, že to prostě v tom nemůžou být dobří. Jo? A bylo takových lidí 10 a z těch 10 lidí potom se vždycky ukázalo, že jeden ten člověk se toho prostě nedal na ty řeči, uchopil to a prostě začal to dělat tak nějak... prostě správně a najednou ten člověk prostě to dokázal. Těch 10 lidí před ním to prostě nedokázalo, jo. A ono to bylo proto, že on si ten úspěch jako kdyby nepřipustil, jo, že on prostě nechtěl jako dopadnout tak všichni ostatní, on prostě chtěl v tom vyniknout a dovolil si být prostě v tom dobrý, být v tom nějaký... Respektive dovolil si... Uspět. Požiadať o úspech. Ja, alebo povedať si, nie, ja nie som ten, kto je, kto nie je hodný neúspechu. Ja viem, čo chceš povedať. No, je to pravda. No. Áno. A toto je s v podstate s tým pasívnym odbojom, že proste poďme bojovať proti korporáciám súkromným, ktoré sme tam aj predtým už menovali. No dobre, ale my nepotrebujeme nepriateľa poznať. Nám teraz všetci povedať, čo to je za nezmysel. To je, nie je podstatné. Podstatné je, že my vidíme, akým štýlom, akým spôsobom sa prejavujú, a to je to, dôsledky, teda zle hovorím, následky dôsledkov. Lebo sú príčiny, potom je tam XYZ krokov, faktorov jedno s druhým a na konci sú sú následky dôsledkov. Následky, čiže to reálne, čo vlastne môžeme, ja neviem, vidieť, cítiť, zažiť. A nepotrebujeme ani ultimátny cieľ poznať, ani nepriateľa jedno z druhého. Samozrejme, že ten, kto chce mať tú komplexnú mozaiku, to akože je jasné, že hej, ale dáko akože by, čo ja viem, že by to sme to nutne potrebovali. Keď to chceme robiť tu teraz, hneď a zaraz, a nie o ja neviem koľko rokov, x rokov, tak to poďme robiť hneď. Mm-hmm. No, a nepotrebuješ... Myslím, že máš tom pravdu tady v tomhle tom, no? No, ale určite, len neviem, proste tí ľudia sú takí, že a daktorí myslia, iní
Tých je veľa. Týchto je veľmi veľa. Lenže to je len prvý krok. Potom sú samozrejme sú takí, čo hovoria, no ale tých, čo reálne za čo spravia, tých je veľmi málo. Lebo ono aj tí, ktorí niekto povie, no veď, ale práve povedal pasívny odboj, hej, čiže to je to myslenie. Lenže to je to. To myslenie, čiže ten mindset, on je len v teoretickej rovine. On není v tej v praktickej rovine. On není tam. Mm-hmm. Čiže on je taký ten mindset, že aj keby to ten človek mal v sebe, tak maximum, do čoho to ten mindset pretaví, sú reči. To nie je ten tak, to je ten pasívny mindset. Aktívny mindset, čiže to myslenie, je také, že on nebude hovoriť. On je ako pes, čo nebreše, ale rovno hryzie. Keď to tak musím takto zjednodušene povedať, aby predsa len máme sviatky, aby sme sa nemuseli zamýšľať nad, neviem, zložitosťami zľava správa, neviem akými. Přátelé, kdo jste nerozuměli, tak já vám to přeložím z té slovenštiny. Pes, který neštěká hned kouši, jako jo? No, ano. Jo. Ještě, že... Nie, ale... No, ono někdy, někdy fakt třeba, i někdo se třeba prostě zamýšlí nad tím způsobem, že spousta lidí právě používá ten pojem mindset, jo? To základní nastavení, jestli to tak správně, jako kdyby překládá. Já tomu hovorím mentální konstrukt myslení. No. A to je přesně ono, jo, že my používáme spoustu cizích slov, nebo je to takhle zakotvené, že fakt ta angličtina nám do toho života tak vstoupila, že používáme tyhle výrazy. A spousta lidí díky tomu třeba to fakt nedokáže uchopit, jo? Že skutečně ten mindset, to základní nastavení, nebo ten mentální konstrukt myslí, je to, že prostě je to ta kontrolovaná mysl, nad kterou člověk by měl tu kontrolu získat. A tak, jak Petr třeba říkal, že dovolte si být šťastný, dovolte si prostě být úspěšný. Jo? No, hocičo, len prostě něco pozitivné, protože jako mě fascinuje v negativním zmysle slova žiaľ, že koľko ľudí prostě mají na to, na tamto, na hento, ale oni si, akože nie, hej? Že nie, lebo ako ja si nemyslím, že toto a toto, teda ako sám ten človek pre seba si to tak hovorí. A teraz pozerám, že či fakt, alebo proste, že o čo ide. No a žiaľ, fakt, že proste je to také, neviem, až frustrujúce. A to je fest prúser, keď je to frustrujúce pre iného človeka. Rozumejme človeka, ktorý vidí, že ten človek, ktorý zmýšľa tak, ako zmýšľa, je dobrý, že ten úmysel je čistý, že to nie je zlý človek, jedno s druhým. Proste je to také... Neviem, no. Neviem. Neviem. Ono, víš co, ja neviem, každý si z nás, podľa mňa, i z našich posluchačov, klade tú otázku, jestli vlastne se můžeme řadit mezi ty dobré lidi nebo prostě mezi ty lumpiky. A hele, Petr, zamýšlel ses někdy právě nad tím, jak v tom životě člověk jako kdyby padá na tu jednu i druhou stranu, jak se třeba snaží někam jít, něčím být, někde postoupit a teďka ty životní situace ho srážejí, ty zkoušky. Dá se vůbec z tvého pohledu nebo z tvého poznání říct, že ten člověk prostě patří mezi dobré lidi nebo mezi špatné lidi. Existuje vůbec dobrý a špatný člověk? Ako myslíš, že povedzme, že v takom tom, nazvíme to, alebo z takého toho objektívneho hľadiska, tak si myslel? Jako, víš, spousta lidí si chce někam dojít, chce prostě se stát třeba lepšími a hlavně v té alternativě si myslím, že ti lidi prostě nějak pracujou a někde chcou dojít, někde něco dokázat.
A teďka si vždycky čekají na to, že jim někdo řekne, dobře to děláš prostě. Jo? A ono, ono je to o tom kolikrát, že ty sám musíš jako kdyby pocítit, že jdeš dobrým směrem a že se to musíš v sobě naučit, jako kdyby najít, načíst, že to je správná cesta. A ta správná cesta prostě probíhá po různých křivolakých chodničcích. Jo, a teďka ne vždycky prostě je to takové to, že prostě jdeš po té jednoduché cestě, kde si můžeš říct, teď jsem to udělal dobře, teď to prostě bylo správně, ale mnohdy škobrtneš, jo, uděláš něco špatně, nejsi vždycky úplně na té vlně a teď to hodnotíš, tu svoji situaci, říkáš si, tak zase se mi to nepovedlo, musím startovat, musím to nějak načíst a já nevím, dá se říct, že se tady v tomhle případě nejvíc cení ta snaha toho člověka vždycky se zvednout ono je to paradoxně tak, že ty ľudia, ktorí sú dobrí, nehovorím všetci, ale drvivá väčšina prípadov to neriešia. Teda zle hovorím, to riešia. Že proste ako vieš, že sú takí a váhaví a jedno s druhým. A zasa človek, ktorý je taký, že ako naozaj, že proste, že celé zlé. A ten proste ako, nehovorím, že nemá svedomie, ale chrbtovú kosť. Hržbetnou kosť. No proste nemá. Proste ako ten sa nejak nezamýšľa nad tým, že mohlo by to byť, alebo nemohlo by to byť a tak a neviem ešte ak. Nemá, on tú kosť proste nemá. Mm-hmm. No? On si myslí, že pre ňo je to tak akurát, tak akože najlepšie. To, čo robí, že je najlepšie. Akurát, hej. On príklad poviem aj nevedomky, čiže z nevedomosti môže trebárs ak nie slúžiť, tak pomáhať, ale nevedomky, hej, častokrát. Ako sú ľudia, ktorí to vyslovene robia, že kvôli kariére, alebo ja neviem, kvôli čomu. A to už je potom prúzer, keď si myslia, že sú dobrí. Ale sú ľudia, ktorí proste ako nejak tak zľava, sprava, ako sa povie, nejak popláva. A to neriešia proste ako. A povedia si, no veď, ale ja musím byť predsa dobrý. A vieš, že proste, že je to tak, že skôr nie ako áno a čo. No, ako tak to je. No. Jako to si mnohdy kladu tu otázku, protože víš, co si budem říkat, působíme v veřejném prostoru. No. My bychom měli být hodně sebekritičtí, hodně bychom měli kontrolovat to, zda třeba to, co říkáme, má aspoň nějakou hodnotu, nebo jestli klademe na misky vah ty správné informace, necháme ty naše posluchače, aby to hodnotili, aby to uchopili, aby to nějak použili v tom životě a byli prostě, byli, někdy je to posunulo, protože já si myslím, že to je to nejdůležitější a že proč to děláš ty, proč to třeba děláme tady my na Svobodném vysílači, je to, aby jsme u těch lidí vyvolávali právě jako vždycky to černé svědomí, kde se oni sami nad sebou začnou zamýšlet, kdy ty jednotlivé situace, které třeba my tady říkáme, začnou probírat v rámci svojího života, že si tam to za tu dotyčnou postavu, kterou tam třeba kolikrát člověk zmíní, dosadí sebe a potom... No však, ale o tom by to právě, na to já narážem, lebo pokiaľ to ty ľudia, pokiaľ to ty ľudia neurobia alebo nezačnú robiť takto, tak ako to je prúser. Já si to tak myslím. Právě dámy a pánové, proto abyste si nad tím mohli zamyslet, abyste si ten mindset mohli nastavit, abyste si ten mentální konstrukt nastavili, tak vám pustíme takovou rychlejší písničku, protože já jsem Petr říkal, že už druhou nedáme, ale já... Nedávajme. Ale dáme si jednu ještě. Nedávaj. Proč? Jako tam má jenom 3 minuty. Potřebujeme se ještě nějak dostat k... Lebo podľa mňa sme otvorili takú hodne
neviem, ako proste nemal som toto vôbec v pláne, ale nejak to, sa to tak vykryštalizovalo, že otázka svedomia. Ale sú to Vánoce, víš? No, dejú sa zázračné veci, ako jo? No počkaj, ale o to práve o to viac, že sú Vianoce, by si mali ľudia vstúpiť do svedomia, podľa mňa. Takí tí, ktorí, ja nehovorím, že poďme byť všetci neviem, nejaký náboženský založený, ale proste keď už ničoho iného, tak z takej tej tradície, že proste, no počkaj, veď, ale a čo som urobil ja, alebo neurobila jedno s druhým, a práve tu mám naspäť tie korporácie. A my sme sa pred dvomi týždňami bavili, že ako to je Krüger, Mobius a tak, ja by som to tak nejak rozdelil, že Krüger, že kto je dobrý, a to je Krüger, Trinity a Shoreline, a potom Mobius, Monarch a Umbrella sú tí zlí vyslovene. A tu to, ako to, to jasné, že je to tak 90, možno 95%, ale nikdy 100% to nie je nikdy, možno 85, to je jedno, ale tu mi tak ako keď vykryštalizovala jedna z nich, a to je Ultimate. A to sú tí tzv. Obchodníci. A obchodníci z informácie, to je najhorší možný druh obchodu. A tu by ma zaujímal tvoj názor na jednu vec. Aj poslucháči nám môžu napísať. Čo si ty myslíš o obchode? Samozrejme ilegálnom. Lebo ja neviem, no zbranie sú, drogy sú, ľudia sú, ale tam je to také, no, že čo na medzi planetárnej a vesmírnej úrovni, no čo tam budeš, čo tam povymýšľaš. Ale toto by mňa zaujímalo. Tvoj názor na obchod s informáciami. Nie, ako úplne jako vážne. Přímo vyloženie obchod s informáciami, ako takový? Áno, že proste ja tebe, ty mne a tieto veci, a mňa by to fakt zaujímalo toto. Tvoj názor na túto problematiku, keby som to takto mohol nazvať. Hele, ja si myslím, že informácie ako takové sú nejcennější komodita, ktorá proste ve vesmíru existuje. Jo? Mm-hmm. To je jako tak, kdyby taková vlastně taková ta nejdůležitější věc, kterou bych zmínil. To znamená, co se týká těch komodit, tak informace skutečně, a já si myslím, že v současném světě to je vidět a že se to ukazuje, že kdo má informace, má jako kdyby ten náskok a může vládnout. Teď druhá věc je, pokud to budeme brát jako kdyby už z té vyspělejší formy, tak pokud budeme mít informace a budeme je používat ve prospěch lidstva, tak je to v pořádku. Pokud ty informace budeme používat pro vlastně osobní prospěch a pro nadvládu, tak bych to zařadil jako do té kategorie jako kdyby využití a zneužití. A třeba pokud ještě vezmu tu třetí kategorii získání informací a předávání informací těm, kteří tyto informace neumí a nebo nejsou schopni použít, tak si myslím, že tady je to vyloženě jako kdyby špatná věc, a to mnoho lidí možná bude na to žehrat, ale já si osobně myslím, že pokud by se některé informace, a to ty bys právě o tom mohl mluvit, že co se týká třeba vaší společnosti, tak mnoho informací v tom režimu přísně tajné nebo tajné jsou právě tajné z toho důvodu, že pokud by byly tyto informace veřejně dostupné, tak prostě by mohly sloužit k tomu, že by sloužily k tomu, aby to lidstvo nebo ten člověk prostě přišel do zahouby, mohl by si uškodit, nebo mohl by se dokonce vyhubit, mohl by celou tu lidskou civilizaci prostě přivést do obrovských problémů.
To si myslím o informacích já, jako možná, že jsem nevyčerpal všechny, ale já tady nejsem od toho dneska, tady je pořad s Petrem Insightem, přátelé, takže teď se k tomu vyjádří ty. Na toto, takto, v samotnej podstate si sa trafil. Mňa len zaujímalo to, že, takto to poviem. Veľmi sa mi páči, že si použil obidva, neviem, výrazy alebo pojmy, že využiť aj zneužiť, lebo to je pravda. A čo by ma ešte tak ako zaujímalo, že či si si istý, že vždy zneužiť musí nutne byť vždy zneužiť a že využiť nutne musí byť vždy zneužiť. Takto, ešte to trošku zamotám. No, to si teda zamotal dobře, jako no. To znamená, počkej, pojďme k té první verzi, zkus mi to ještě zopakovat, to znamená využít, znamená zneužít? Že vždy využít znamená využít a vždy zneužít znamená zneužít. Aha. Tak? Takže pokud ty informace, no jasně, no, asi zase teda, když se nad tím zamyslím, tak pokud informace využiju ve svůj prospěch, a teď je otázka, jestli já jsem jako kdyby dorostl do té úrovně, kdy tu informaci, kterou můžu využít, můžu skutečně využít k růstu společnosti jako celku, protože něco jiného je využít informaci pro třeba soukromně ji uchopit a něco jinšího, tak jak my to třeba tady řešíme a pouštíme do eteru, že pouštíme tu informaci jako globálně. To znamená, my narazíme na určité lidi, kteří každý z nich ten receptor toho vnímání těch informací, které tady třeba prostě tečou, jsou jiné. A pro každého z nás ta informace může být někdy velice užitečná a pro někoho může být i velice škodlivá. No, ano. A takto. Souhlasím s tebou v tomto. Ještě by som rozmýšlám, že ako by som to tam ještě nějako vmotal. Ja by som tam ešte vmotal jednu, lebo to je doslova, to nie je o tom, že súhlasím, nesúhlasím a jedno s druhým, ale ja by som ešte tam vmotal jednu veľmi podstatnú vec, ja osobne, a tou vecou je, alebo by bola bol osobný záujem. Vidíš, na toto si ako si pozabudol, čo? Nepozabudol, protože to je přesně to, co kolikrát já řeším. Řeším právě vždycky to, a my jsme se o tom soukromě třeba, můžeme to tady říct, že jsme se soukromě o tom hodně bavili a hodně jsme to spolu probírali, kdy vlastně osobní zájem je vztah, dejme tomu, informace versus ego, jo. A pokud by člověk chtěl informace zneužít nebo i využít, jako ty obě dvě varianty jsou otevřené, k tomu, aby se dostal, dejme tomu, do nějakého postavení, že by prostě byl třeba pojímán jako nějaký myslitel nebo něco zkrátka víc. Zkrátka... No, alebo aby mal kariéru, to je teda jakože irrelevantné, ale souhlasím, ano. Velice důležité je prostě mít zpracováno právě, jako kdyby to ego, to vědomí toho, že když něco přináším, měl bych
už být natolik dál, nebo natolik mít zpracováno určitý ten právě, a teď se zase vrátím k tomu mindsetu, tomu konstruktu mentálnímu, kdybych měl mít vyřešené v sobě to, že skutečně já jsem nositel a s velkou pokorou přináším nějaké informace, protože ty informace, ať vám třeba je přinášíme, já, Petr, nebo prostě dokoliv, tak vždycky to jsou informace obecné, které k nám tečou, které jsme převzali, které jsou v rámci nějakých kosmických zákonů ano, a nejsou naše. Nemůžeme si je přivlastnit, že my jsme ti, kteří je prostě přinášíme a kteří jsme ti tvůrci. Nebo milím se? Zkus to dokonit. Ne. Akože to si trafil na 100%. A som, ak mám pravdu povedať, som rád, že to takto berieš, lebo jednak je to tak, ako si to povedal, a jednak je to aj o tom, že niekto môže tie informácie, ja neviem, ako to nazvem, niečo môže zatajiť, niečo môže prekrútiť, niečo môže... Ja vlastne ani neviem, čo by sa tam všetko hodilo, že proste do prekrúti sa to. Hele, máš pravdu, ja som teďka, Petr, tohle, zrovna tohle som řešil, protože v osmé dimenzi vlastne je skoro neomezený přístup k akašickým záznamům. A... Nie, neobmedzený, ale áno, skoro. Ano, no. A teďka když si vezmeš, že relativně ze třetí naší dimenze prostě chceš na to sáhnout a chceš ty no, informace... Ale toto smrdí průserom, toto. Toto kebyže chceš robiť tak akože fúha. Ale já ti teďka ty nevíš, co chci říct s tím. Já tím chci říct jenom to. Já hovorím, že se to dá, ale je to velmi nebezpečné. No, teda, ale pokud potom sahá, já neříkám, že já, jo, ale sahá potom spousta lidí, kteří, dejme tomu, mají třeba nějaké napojení, mají možnost na to sáhnout, tak vzhledem k tomu, že když si představíme, jaké obrovské sito vibrační nás dělí od té osmé dimenze, tak ty informace, které protečou, než vlastně my je získáme, my jako kdyby my je uchopíme a teďka bychom je měli tady prostě přetlumočit, jako kdyby, to znamená, to je jak když člověk, který umí velice špatně jazyk, chytá každé 10. nebo 20. slovo a chtěl by dělat překladatele. Tak, no prostě, tak to by bylo dost na figu. Takže si vlastně musí třeba 80% toho výkladu vymyslet nebo domyslet. A proto podle mě vznikají velice zkreslené informace, které tady pronikají na tento svět. A možná o tom bys mohl promluvit, no, ale ty, protože já jsem to já si myslím, cítím, že to nie je pravda. Já si myslím, že toto, co hovoríš, nie je pravda. A z jakého důvodu? Ako takto. Je to... No... Je, aj toto je pravda, ale v minimálnom, ako to poviem, v minimálnej miere to takto poviem. No, je to preto, pretože vo väčšine prípadov je to tak, že sa tie... informácie ako to poviem, oni sa mocú na schvál. Jako chci říct, že k tomu právě jako kdyby tomu naředění těch informací, že k tomu dochází schválně? No, či už tak, alebo zľava, zprava, to teraz akože by som dáko neriešil, či hej, alebo nie. Ale áno, je to tak. A z jakého důvodu? No, či už je to, já nevím, že... Nevím, že chce... Někdo chce mať, čo já vím... Někdo chce mať čo?
osobný prospech, chce nejak ako zaujmi nejakej skupiny, tie teda they, the hierarchy enslaving you, teda tá oni, alebo ja neviem čo, alebo proste pochopil mozaiku a nevie ju správne vysvetliť. Myslí si, že je tam príliš veľa, ja neviem, príliš veľa vecí a on to sám nechápe. No, tých ako proste, tých možností je veľa, ale po väčšine je to tak, že ľudia, no, alebo entity, to je teraz jedno, málo kedy je to o tom, že by ľudia len tak z ničoho nič ako len tak prišli a povedali, že je to tak alebo tak. Málo kedy. No, málo kedy. Ja som kolikrát sondoval niektoré veci, ktoré prichádzajú práve od rôznych lidí a třeba beru, ja neviem, beru niektoré informácie. Jo, když si třeba vezmu, já nevím, Platona, vezmu si prostě spoustu těch myslitelů, ke kterým se třeba dostávám, zjišťuju, že spousta třeba těch hodně známých mystiků, kteří přinášeli velké pravdy na tento svět, takže vzhledem k tomu, aby nebyli rozptilovaní tímto světem a možná ani ne rozptilování tímto světem, ale aby jejich vibrace, které musí být v koherenci s tímto vysokým tokem, o kterém jsem právě mluvil, dejme tomu v těch polích informací, nebo jak to nazvem, těch akašických polích, to je jedno, takže pokud by se jako kdyby byli součástí běžného života, potkávali se s těma nízkovibračníma bytostma, tak prostě by ta kompaktibilita příjmu těch informací se jim brutálně snížila, nebo by se snížil význam, který by byli schopni reprodukovat těch informací. To znamená, oni by nebyli schopni vysvětlit, protože by neporozuměli tomu pravému smyslu těch informací, které k nám mají dotec. A to si myslím, že je stěžejní věc, která v současné době, kdy vlastně probíhá i ten projekt Disclosure, kdy probíhá i to, že to vědomí těch lidí stoupá. Já akurát by som s tebou si dovolil velmi nesouhlasit, že to je projekt. Si dovol. To není projekt. Toto není projekt. To jako že keď si... No toto není projekt, toto. No? No není to projekt. No a co to to robí... Toto robí vlastne my, čo to robíme na vlastnú pesť, by som to tak povedal. V tom je obrovský rozdiel. To je nie, že projekt Disclosures. To si proste ľudia myslia, že je to nejaké, že hurá vina, ale znovu sme objavili koleso. Není to pravda. Není to pravda. Ako keď si to niekto chce myslieť, tak ja mu to nejak akože neberiem, ale je to pravda toto. Nie je to tak. Je to, a poviem ti na rovinu, že my sme dostali na základe určitých povolení z určitých miest, keď to tak zase strašne komplikovane poviem, tak sme dostali sme povolenie hovoriť o náležitostiach, ale to je na dobrovoľnosti a dobrovôli každého z nás toto. Hele, a tým pojmem určitých míst myslíš třeba co? Ako nerozumiem. No ty si říkal, že jste dostali povolení z určitých míst. A já se tím ptám, co tím pojmem určité místa míníš. No určitě tím nemyslím vedení ACIO, protože vedení ACIO je len akoby takto. Je to vedení, čiže jsme riaditelia určitých sekcí, já konkrétně teda, pardon, divízií, já jsem 12. Ale potom je určitá, ešte nazvime to rada riaditeľov a potom sú samotní, hej, ako u nás je triumvirát, čiže sú to
na starosti majú ľudí, a respektíve hybridi, crossbreedi. Potom sú takí, ktorí sú slnečná sústava, proste čo, prečo, kto, ako, za čo, a potom sú tí extra. Nie extra, akože sú zvláštni, ale ex-teritoriálni, ktorí sú navyše, a vlastne ICIO môže len niečo. Oni nie, to nie je nejaký taký, že orgán, že hurá vynález, dáme ti štempel, keďže pečiatku, keď to tak strašne primitívne musím povedať, a teraz môžeš rozprávať. To je nie pravda. Tak nefunguje. To je strašne zjednodušenie povedané. To ináč funguje. No, ono... A toto je taká vec, ktorú neviem, čo si mám o tom mysleť, že či hej, či nie, či čo. Lebo ja mám taký pocit, že oni uzavreli, naši uzavreli nejakú dohodu práve so spomínaným Ultimatom, ktorý podľa môjho dojmu vychádza to tak, že tie informácie, roztrhlo sa s nimi v rece, čo nie je pravda. Ako keby to tak bolo, tak existuje, neexistujeme len my, ako zabudni, to nie je pravda. A kde sú tí ostatní? Kde sú tí, čo sú tzv. Whistleblowery, že začali rozprávať a začali to robiť 15-20 rokov dozadu, takto aj 10-12, to je jedno. Ale sú to ľudia, ktorí rozprávajú dookola o tých istých 3-4, ak poviem, piatich témach, tak poviem veľa. A ako ľudia im to odpustia, prečo? Len preto, že sa stali na poli, tomto poli celebritami, len preto, že to robia dlho a že vedia rozprávať pútavo, ako s prepáčením, ja vám toto nezožeriem. Ak niekto druhý, nech sa páči, ja nie. Ja nie. Proste. A preto aj nejak sa to začalo kryštalizovať, polarizovať, a zrazu je, ako sa povie, ticho po piežine, a ani tie korporácie, ktoré boli zlé, tak zrazu je, teda chcem povedať, nie je voči ním vedené nič, čo mne nedáva zmysel. Nemajú zákaz obchodovania medziplanetárny, medzidimenzionálny alebo medzivesmírny, nič. Hej, ako je zrazu možné, že Mobius, ktorý vytvoril Matrix v podstate, hej, a má, obchodujú veselo, hej, z ničoho nič. Kontaktujem vedenie, no, prišlo rozhodnutie, hej, toto môže niekto povedať, že no, prišlo rozhodnutie, hej. Alebo ja neviem, monarch. Porozbíjali komplet celý čas a priestor. No, majú technológie, tak sa stalo, čo sa stalo, a obchodujú, hej. Umbrella Detto. Veď to je najhoršie svinstvo, robia chemické, biologické, biochemické zbranie. A naopak, Kruger, ktorý vytvorili také šialené vzdorom mysla technológie, a prichádzajú na, ja neviem, posledný rok, možno rok a pol, majú čoraz väčšie a väčšie obmedzenia. Shoreline a Trinity, Detto. Hej, proste ako... Všetko je to nejak čosi na hlavu postavené. Ale zase na druhej strane sa to odkopáva. Čiže poviem to, tak sa to tak kryštalizuje, a je to dobre, pretože zase na druhej strane, keď niekto nepotrebuje alebo nemôže obchodovať inde, sa môžu sústrediť na vývoj technológií tu na Zemi a môžu pomáhať. Hej? Môj názor, že v podstate vždy niečo zlé je na niečo dobré, vždy je to niečo za niečo. No, tak to poviem. Jo, to dáva smysl. Nikdy ale to nie je. Ja ti řeknu, tyjo, poďme si dať písničku a pak to dojedeme, ešte môžeme trošku přetáhnout, to nevadí, tak co říkáš? Takovou jednu kraťočkou. No dobre, čo s tebou?
Dámy a pánové, jste tady na vlnách Svobodného vysílače CS, dozněla skupina Jorn a určitě doufám, že se vám písničky líbily. Tato se jmenovala zrovna Gonna Find the Sun, takže doufám, že Petr je připravený na to, aby jsme v posledních pár minutách, které tady máme vyměřené v dnešním čase, ale já ten vánoční čas beru tak, že prostě je takový volnější, takže my jsme rádi, že můžeme tady s váma být a že vám můžeme nějaké informace se přinášet a vrhneme se do poslední části našeho rozhovoru. Takže Petr, vítej a pojď do nás, pojď ty informace do nás sypat. Tak ja neviem, ja si myslím, že to podstatné bolo povedané a teraz už len to tak nejak zosumarizovať, že ako ja som to už aj minule povedal, že nie je o 5 minút 12 ani ani obed, ale štvrt na jednu a veci sa tak nejak spoločne odkopávajú. A podstatné je aj to, že vidíme, teda takto, vidíme, čo sme nevideli, počujeme, čo sme nepočuli a cítime, čo sme necítili. A môže za to jedna veľmi podstatná záležitosť, ktorou je fakt, že Matrix sa rozpadáva, že kolabuje, že sa rozpadáva zvnútra, takto by som to povedal, že sa hroutí, to je nádherný výraz, ktorý slovenčina nemá a môžeme závidieť, ako smejú. Čo mi říkáš, východňarština má ten výraz rúca? No hej, ale tak aj na strednom Slovensku je to. U nás máme nie je, ale je to, no napríklad. No? My máte žížalu a ja by som nechcel dažďovku, ja by som chcel žížalu. No. To je pekné, lebo ona sa tak žíža tam pomedzi všetky tie dierky v zemi, tak sa žíža. Hele, no nejste vy Slováci tak trochu stříkni týma Angličanama, pretože vy používate, a hlavne na Slovensku východním sa používa ten výraz jasomnění, jo? Áno, to ale aj u nás, áno, ale aj u nás na strednom Slovensku ja som ním s tebou súhlasný. Súhlasný, áno. No. Nie, že ja nesúhlasím. Ja som není s tebou súhlasný. Hej? No, tak to privaží do extrému. Áno. No a skrátka, a musíme to tak trošku odľahčiť. Skrátka, dobre sa mi páči. Teda na jednej strane nie sú tie sankcie a embarga a neviem čo dobré pre tieto súkromné korporácie. Ale ja si myslím, že všetko je tak, ako má byť. Podľa mňa sa to celé tak nejak vykryštalizovalo a ľudia aj sami o sebe majú pocit, že čo? Sami o sebe majú pocit, že čo? Vidia, kam patria? Ja by som to asi tak povedal. A nebo začínajú tušiť, kam patrí. No, tak tí, ktorí sa o to vôbec nezaujímali, tak začínajú tušiť. A tí, ktorí boli nejak interesní, čiže zaujímali sa v tejto veci, áno, tak. Potom tak by som dal, áno, súhlasím, áno. Áno, áno, súhlasím. Jo? Dobre si to povedal. Tak ja jenom reaguju vždycky na to, co nakousneš, takže Je to fajn, já jenom chci říct, jako máme tady závěr. Dámy a pánové, pokud nám budete psát, my jsme si s Petrem třeba říkali, já nevím, jestli třeba Petr bys nechtěl, aby třeba naši posluchači nám i třeba napsali, jakými tématy bychom se měli zabývat třeba v roce 2020. Nebo co, necháme si třeba poradit, nebo necháme si inspirovat, nebo ty se necháš inspirovat? Tak určite, dokiaľ to nebude niečo, čo sme rozoberali a neviem čo, tak ako určite áno. A ja mám aj sám pripravené nejaké témy, ktoré sú strašne výbušné a ja som sa rozhodol, že už sa nebudem ďalej skrývať a začnem rozprávať. A
Liničky to budete koukať. No, ako to bolo? Když vy Itala, tak my to budete koukať. Vidím, že si sa díval na trilógii Slunce seno. Jako. Nie, ja to poznám tak z pamäti. Hoštice nespomalujeme, máme spoždení, že proste ako... No... To sú... Hele, troška je skvělý chlap, jako já říkám, že tam je spoustu skrytých věcí a já třeba si myslím, že to je prostě úžasný člověk. A hlavně on se nestydí za to, že prostě řekne, že některé ty věci jako kdyby bere tak zdolá. A já si myslím, že naši posluchači už jsou prostě takhle i třeba vydiferencovaní, že nás prostě berou takové, jaký jsme. A že ty informace jsou tak nemůžeš. Z těch našich slov vyčítat, nebo z tvých, jo. Protože samozřejmě, že informace, vemme si Krista. Kristus informace podával v příbězích, podával je v příkladech, jo. A já si myslím, že mnohdy ty používáš podobné výrazy, že se snažíš z některých těch, jako kdyby těch informací, nestřiknout je tady takhle jako natvrdo, ale opravdu je třeba vzít v tom kontextu něčeho nějakého životního příběhu. No tak som to aj robil niekedy a zistil som, že sa to odozva bola zlá, proste neohlásilo sa to s pozitívnou odozvou, bolo to zlé a potom som aj samozrejme pochopil, že kde bola chyba a že tá chyba bola vo mne, lebo nie vždy sa dá takéto veci len tak zjednodušene podať. No, som sa rozhodol, že to bude rečou ľudu. Jasne. Rečou ľudu, no a to funguje to lepšie. Ja si myslím teda aspoň, no, neviem. Jasne. Ja si to myslím taky. Ja si myslím, že přátelé, už sa asi v tomto roce neuslyšíme, tak proto bych poprosil Petra, aby vlastně vám popřál do toho nového roku, protože se uslyšíme až někdy v lednu, tak aby vám popřál prostě ty věci, protože... V januári. Ano, v januári, čili v lednu. Takže pro naše posluchače na Slovensku, v Čechách i v zahraničí, všude ve světě, bych poprosil Petra, aby vás prostě tak nějak navedl do toho nového roku, by vám popřál. A potom už nám nezbývá a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a pozvat vás zase na další naše vysílání tady na platformě Svobodného vysílače CS v některém z pořadů, třeba s Petrem Insiderem. Co říkáte? Tak ja takisto prajem všetkým poslucháčom všetko dobré do nového roku, ešte vlastne 26. počúvate, takže príjemný zvyšok sviatkov a ako som povedal, všetko dobré v novom roku, lebo určite nás veľa ľudí bude počúvať aj z archívu. Ajte sa pekne. Tak jo, mne taky nezbýva nic inčeho, než vám popřát krásny dobrý večer. A užijte si ten konec nového roku, přejte si něco, přejte si třeba, aby ten rok 2020 byl pro vás přelomový, aby byly ty změny natolik pozitivní, že se třeba jako lidstvo posuneme někam, kam bychom vždycky si přáli. A nebojme se si přát něco, co bude třeba z oblasti science fiction, protože když si to nebudeme přát my, a když si to nebude přát to kritické množství, tak se to nikdy nestane. Takže krásný dobrý večer, dámy a pánové, tady na Svobodném vysílači. Poslouchejte nás a my se tady s Petrem Insiderem zase po novém roce na vás budeme těšit. Tak jo, příjemný večer. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze studia Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě Svobodného vysílače CS.